Oh. Mám, mám. Máš, máš. Ty máš také meké prsia. A... Michal. Fakt, dá sa ti? Piči, mám. A to si ich bol dať spraviť pri tom. To stálo peňazí. Stalo, teraz som prestal kojiť, tak preto. Mne napísal po inkognite jeden pán doktor z nemenovanej kliniky, že dobrý deň, pán Košarišťan, vidím, že máte problém s prsiam a že máte gynekomastiu, že kľudne sa ozvite, že dávam hlavu na operáciu. Prísahám sa, mi to stalo. A teraz neviem, že či to je pochvala, alebo depresia. Inak ale napísal aj mne. Vidíš? Vážne? Ale ja na také veci nemám čas. Á, mi hovor, vieš čo, že ja som spokojná, ako mám, tak mám. Ako narastli. Akú vzala, takú dala. Budem... Najhoršie, že aj Zuzke napísal, že pán Košarišťan. To je... Tak pozdravujeme pána doktora. Pozdravujeme, samozrejme. Nie, napísal pán Šebo. Ale nemám meké za sebe. Kordia sa... Nie, ukáž. Nie, tak cez sako je to v pohode. Tak lepšie je mať meké prsy, jak tvrdé, nie? Veď keď máš tvrdé, tak nemáš vlastné, či? No ale u chlapov je lepšie mať zasa meké, teda tvrdé. Nie, ja mám tvrdé. Teda ako prsia. To je jedno. Poď, Michal. Ale veď, dobre.